Pekný večer prajem. Vitajte na dnešnom webinári. Dnes je utorok, 20 hodín, čiže akurát ten čas, keď sme si uzvykli. Rád by som vás poprosil na začiatok, dajte mi naspäť nejaký feedback, nejakú spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Myslím si, že áno. Karol a Vladimír, ďakujem. Ďakujem. Vyzerá to tak, že je všetko v poriadku. Bude pokračovať. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Všetkých vás vítam na dnešnom webinári, kde sa dozviete o príležitosti, ktorá sa vám ponúka na spolupráci so spoločnosťou Skyway Capital. Dozvieme sa niektoré novinky, samozrejme. Väčšina z vás určite vie, že som sa vrátil v sobotu zo summitu EUR arabských krajín, kde som sa zúčastnil z poverenia pána Junického. A mal som za úlohu urobiť kontakty v arabskom svete, odprezentovať tento projekt arabským priateľom. Myslím si, že ten summit bol z hľadiska nášho, ako myslím z hľadiska spoločnosti Skyway, veľmi užitočný, nakoľko sme narobili tam veľmi dobré kontakty. Pozvali sme arabských priateľov, aby prišli samozrejme na Slovensko. Pevne verím, že v januári ich uvítame tu u nás na konferencii, ktorú už teraz momentálne pripravujeme, lebo to má byť taká konferencia, ktorá bude uzatvárať alebo vyhodnocovať celé to ročné obdobie, ktoré je za nami. Ale k tomu sa ešte možno v priebehu prezentácie vrátim. Rád by som vám teraz premietol obvykle, ako zvykneme, ešte kým prídu ľudia, kým nováčikovia alebo noví ľudia sa nalogujú. Viete, niekedy je to trošku problém, čiže dáme im trošičku času, nech sa vedia nalogovať a ne v kľude môžu sledovať tento webinár, čiže obvykle naše video s českými titulkami. Príjemné pozeranie, príjemné počúvanie. No, pokiaľ stále točí, problém by nemal byť u mňa. Ja samozrejme môžem refreshovať ten program, ale dokonca už asi mesiac tu mám aj zosilovač signálu, takže tu by ten problém nemal byť, ale skúsim to do štvrtka ešte ten program raz preveriť. Google Chrome by ste mali mať nastavený ako prehliadač, ktorý s tým videom nie sú problémy, ale urobím samozrejme v každom prípade refresh a budeme vidieť. No dobre, poďme sa pozrieť na tú príležitosť, na tú možnosť, ktorá sa vám teď sa niečo objavilo. No, možno, že vám to ešte pohojde pán Honza.
Samozrejme, dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, ako táto spoločnosť je súčasťou toho veľkého holdingu spoločnosti Skyway. No a budeme hovoriť o jednom svetovom projekte, ktorý naozaj máme právo tento projekt pomenovať takto, že svetový projekt, nakoľko dnes do obeda sme mali webinár regionálnych lídrov a tam odznelo, že naozaj v systéme alebo tento projekt celosvetovo podporuje 120 krajín. Osobitne presne to bolo povedané, že 118, čiže možno, že už teraz je aj 120. Čiže krajiny týždeň čo týždeň pribúdajú možnosti spolupráce. No a riadiť takýto obrovský projekt, samozrejme, to má niečo do seba. A osoba, ktorá zodpovedá za túto činnosť, ktorá vlastne vyvinula celý tento dopravný systém, nakoľko dnes budeme hovoriť o dopravných systémoch pre 21. storočie, má ohromný nadhľad, má ohromnú auru, víziu. Je to človek, ktorý s veľkým srdcom, ako som hovoril, vizionár. Hovoríme momentálne o človeku, ktorý dal srdce tomuto projektu, ktorý sa zaoberá s týmto projektom 40 rokov. Je to pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Riadiaci pracovník dvoch projektov, celosvetových projektov v rámci OSN, čiže má ohromné skúsenosti s riadením implementovaných takýchto spoločností vo fáze startup, lebo spoločnosť Skyway ako taká je startupovej fáze, čiže v tej fáze, ktorej sa pripravuje samozrejme predaj podielov spoločnosti do rúk akcionárov. A čo pri tejto stránke by som chcel zdôrazniť, lebo hovoríme o vierohodnosti spoločnosti, hovoríme o vierohodnosti pána Eduardoviča Junického ako generálnu rejiteľa spoločnosti Skyway, čiže toho veľkého holdingu. Ja keď som sa stretol na prvom rokovaní s arabskými priateľmi v Aténach na tom samite, tak viete, oni sú veľmi opatrní a tak si vás premeriavajú, tak trošku nedôverčivo by som povedal. A v tej prvej časti rokovania padla aj zmienka o večeri a tak ďalej, čiže tak sa nejak tvárili, aké by sa ich táto otázka netýkala. Potom sme si urobili prestávku na kávu a keď sa vrátili, oni ma pozvali na večeru. Čiže za tú pol hodinku, ktorá bola na kávu, si dali preveriť spoločnosť a boli so mnou na večeri prvý večer vo štvrtok, boli so mnou na večeri aj v piatok. A dokonca počas summitu celý piatok, lebo summit začal o 9. ráno, kým neskončil o 17. alebo 18. večer, sedeli pri našom stole. A to bol signál aj pre ostatných, že napríklad to bol generálny riaditeľ obchodno-priemyselnej komory GCC krajín, to sú arabské krajiny, 6 arabských krajín, ktoré spolupracujú. A to bol signál pre ostatných, že je tu človek, ktorý ma zaujal, s ktorým sa oplatí spolupracovať. No a potom samozrejme prišli aj ostatní, s ktorými som rokoval. No a všetci do jedného prislúbili, že jednak navštívia Ekotechnopark v Minsku, tú cestu už pripravujeme a jednak v januári zavítajú aj na Slovensko. No ale tieto informácie ešte budú samozrejme určite distribuované, budem o tom hovoriť na školeniach a tak ďalej, ale vrátim sa k pánovi generálnemu rejiteľovi spoločnosti Skyway Eduardoviču Junickému, nakoľko tento človek za svoju naozaj tú 40-ročnú prácu, ktorú venoval týmto dopravným systémom, získal viacero celosvetových ocenení a jedno veľmi vzácne ocenenie, taký čestný titul Rytier vedy a umenia. Poznám dvoch ľudí na svete, ktorí majú tento čestný titul a jedným z nich je pán Junický.
Tu ho máme možnosť vidieť v strede na tomto obrázku, to je fotka z roku 1971, keď ukončil pán Junický vysokú školu, stal sa železničným inžinierom. A už v tom čase sa zaoberal novými transportnými systémami, nakoľko jeho rodina sa musela presťahovať z Ukrajiny, kde jaderné elektrárne vybuchla v Černobyle, presťahovali sa do Ruska, blízko k Bajkonuru, kde videl, ako sa vypúšťajú tie rakety. No a na základe vedomostí a to, že našiel informácie a tak ďalej, napísal už v mladosti o týchto transportných systémoch aj knihu. A napríklad uvádza v tej knihe, že pri vypustení jednej rakety vzniká v ozóne taká diera, ako je rozloha Francúzska. Teraz si predstavte, že aké diery vznikajú v tom ozóne, keď sa vypustia 2, 3, 4, 5 rakiet, raz v Rusku, raz v Spojených štátoch. Aké to má neblahé dôsledky. Čiže táto téma ho naozaj zaujala a ako som už spomínal, že toto technológiou strunovej dopravy sa zaoberá od roku 1977, čiže budúci rok bude práve 40. výročie a práve to je ten rok, keď sa začnú budovať adresné projekty, keď sa táto technológia začne realizovať v praxi. Výhodou, respektíve takou výnimočnú úlohu, čo hrá spoločnosť Skyway v týchto technológiách pre 21. storočie, je práve to, že týmito systémami spoločnosť rieši problémy v doprave v globále. Nevieme nájsť vo svete ďalšiu spoločnosť, ktorá sa zaoberá technológiami pre 21. storočie, myslím teraz v doprave, ktorá sa zaoberá globálnym riešením toho chaosu, ktorý je v doprave, či už v mestách, či v nákladnej doprave, či v vysokorýchlostnej doprave. Viac menej tieto konkurenčné spoločnosti sa zameriavajú na vysokorýchlostnú dopravu, to znamená, ako najrýchlejšie prepraviť toho cestujúceho z bodu A do bodu B, ale čo sa deje v mestách, čo sa deje v nákladnej doprave, to nikoho viac menej nezaujíma. Dôkazom tohto prístupu je samozrejme aj účasť spoločností, takýchto by som povedal konkurenčných, na výstave Innotrans v Berlíne. Innotrans 2016, táto výstava sa konala asi pred, neviem, 6 týždňami v Berlíne, kde sme medzi inovatívnymi technológiami boli sme jediná spoločnosť, ktorá vystavovala funkčné modely svojich výrobkov. Žiadna iná spoločnosť v tejto kategórii, myslím, inovatívne technológie, dopravné technológie, nevystavovala funkčné modely. Čiže z tohto vyplýva, že ako ďaleko sme my s vývojom a ako ďaleko sú naši konkurenti. Nakoľko právom táto dopravná technológia pre 21. storočie sa stane číslo 1 na celej Zemeguli, keď sa začne implementovať. Či už hovoríme po stránke budovania, že je napríklad pán Junický hovoril, že vybudovať 1 km estakády v Japonsku tým ich systémom pre tie rýchlo vlaky, 1 km estakády stojí 100 miliónov dolárov. Len holej estakády. 1 km estakády systémom spoločnosti Skyway stojí 3 milióny dolárov. 30-násobne lacnejšia technológia. A samozrejme, niekoľkonásobne sú aj nižšie prevádzkové náklady. A to všetko, keď tí odborníci budú brať do úvahy, tak jednoznačne táto technológia bude v budúcnosti víťaziť a bude sa naozaj implementovať na všetkých kontinentoch. Poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu v rýchlosti. Tu máme dole možnosť vidieť unibus. Práve tento unibus, ktorý je tu, takýto no podobný, nie práve tento, ale podobný unibus bol aj na výstave Innotrans, bol to funkčný model. Momentálne sa už montuje v Ekotechnoparku.
a 27. a 28. novembra bude prvýkrát funkčný v tom ekotechnoparku. Čiže sa spustí normálne prevádzka po tých kolejniciach, ktoré sa už teraz istý úsek už sa dokončil. A 27. 28. novembra, čiže koncom tohto mesiaca, už bude tento unibus sfunkčnený. Tieto unibusy sa budú využívať mesta, budú prepravovať ľudí z tých sídlisk, priamo z letiska do centier, budú fungovať medzi mestami, nakoľko dojazd majú 200 km, čiže na takúto vzdialenosť sa budú využívať. Kapacita jedného unibusu závisí samozrejme od toho, koľko cestujúcich je potrebné previesť, koľko tých unibusov bude v tom, ktorom v meste. Tá kapacita môže byť až prepravy, myslím, tých cestujúcich, viac ako 25 tisíc cestujúcich v jednom smere a 25 tisíc v druhom smere. Len pre porovnanie s autobusovou mestskou dopravou, autobusová mestská doprava dokáže prepraviť 5 tisíc klientov za hodinu a trolejbusová 7 tisíc klientov. A naozaj veľmi ľahko sa implementuje táto technológia do súčasnej infraštruktúry, dopravnej infraštruktúry mesta. Tieto unibusy sa budú pohybovať priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu. Zase opakujem sa, zdôrazňujem, zase to bude závisieť od tej potreby počtu prepravujúcich, cestujúcich, frekvencií, v akých frekvenciách tieto unibusy budú prevádzkovať. Nákladná doprava, unikary budú prepravovať kvapalné, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, prevernou rýchlosťou okolo 120 km za hodinu, na vzdialenosť až 10 000 km. Samozrejme, o všetkých týchto dopravách môžeme hovoriť, že to doprava bezpečná, spoľahlivá, nezávislá od klimatických podmienok a univerzálna. Takisto ako v tejto nákladnej doprave, samozrejme sa budú môcť prepravovať aj kvapalné látky, plynné látky. Sú na to vytvorené špeciálne také kontajnery, špeciálne nádrže pre plynné látky. Sú dva systémy v tej nákladnej doprave. Je to taký dopravníkový systém, ktorý sa bude využívať hlavne pri tých povrchových baniach, kde sa ťažia rôzne sypké, nerastné suroviny alebo kusové nerasty. Takže a potom samozrejme je to kontajnerový systém, kde sa budú môcť prepravovať aj palety, kontajnery. A tento nákladný dopravný systém bude slúžiť aj nakládku, aj vykládku lodí, tých veľkých transportných lodí, bez toho, aby sa budovali prístavy, čiže týmto systémom podporným, lebo celá technológia spoločnosti Skyway je založená na tom, že je postavená na druhej úrovni nad zemou vo výške 5, 10, 15 a viac metrov, samozrejme podľa reliefu toho terénu, a môže byť stavaná tam, kde sú kopce, na premočených pôdach a tak dokonca v púšti. O tom ešte budem hovoriť. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, kontinenty. Tá rýchlosť týchto rýchlovlakov bude okolo 500 km za hodinu. Kapacita jednej takej súpravy až do 500 osôb. A tie sa budú využívať na vzdialenosť 10 000 km, kde jazda bude komfortná, bezpečná. Samozrejme s využívaním transnetu, to je nová obdoba internetu, týchto vysokorýchlostných dopravných systémov, samozrejme bude zabudovaná televízia, počúvanie rádia a tak ďalej. Čiže plný komfort, ktorý sa už to 21. storočí samozrejme vyžaduje. No a na doplnenie, tu môžete vidieť tieto naše unibajky, ktoré tiež tento takýto unibajk, plne funkčný model, bol vystavený na tej výstave Innotrans 2016 v Berlíne. Tieto sa budú využívať ako doplnok mestskej doprave. Tu hore máte možnosť vidieť, že sú stavané z veľmi ľahkej konštrukcie.
nie príliš vysoko nad zemou, čiže je ľahký prístup, len sa urobia nejaké také vyvýšené miesta, také staničky prikryté. Budú sa ďalej využívať parkov, budú sa využívať takých chránených územiach, kde nie je voľný prístup pre turistov. No a spoločnosť Skyway má veľké plány s týmito unibajkami, lebo v budúcnosti, blízkej budúcnosti sa budú využívať ako osobný, pracovný, uzatvorený priestor, kde si ten človek bude môcť sadnúť, pracovať cez počítač. Budú vybavené postupne superpočítačom, takže naozaj tie možnosti využitia a použitia budú doslova neobmedzené. Tu máte možnosť vidieť rôzne modely tých unibajkov. Budú samozrejme jednomiestne, dvojmiestne, štvormiestne, šestmiestne. To už podľa požiadavky toho ktorého projektu. No, samozrejme budú vybavené tiež takým systémom, kde sa bude ten klient môcť zacvičiť, zapedálovať. A je taká novinka, ktorú som sa dozvedel, že tým vlastným pedálovaním alebo vlastným tým cvičením toho klienta bude môcť takýto unibike dosahovať rýchlosť 60 km za hodinu. Čiže pričinením vlastnou silou, vlastnou energiou. Tu je parádny unibike, ktorý bol práve vystavený na tej výstave. Tu vidíte tieto krásne ručne šité kožené sedačky. Tuto je dole ten pedálový systém vybavený dvomi monitormi, kde si môžete navoliť hudbu, rýchlosť, môžete si navoliť trasu, môžete si navoliť samozrejme teplotu, klimatizáciu a tak ďalej, dokonca vôňu, ktorú chcete dýchať. Čiže naozaj je to pripravené na profesionálnej úrovne. Tu sedíme s manželkou v unibuse. Je to práve ten 14-miestný unibus, ktorý je tiež vybavený dvomi obrazovkami pre informáciu cestujúcich. Tá technológia pána Junického je tak flexibilná, že samozrejme sa môže rôzne kombinovať. Ako tu máme možnosť vidieť, a stále sa dá využívať aj ako návestná, aj ako závestná. Tu je napríklad mestský systém. Toto je vysokorýchlostný systém a toto tieto kontajnery, ktoré myslím, tieto majú kapacitu 1 m kubický, to je nákladná doprava. Čiže pred chvíľkou som hovoril o tom dopravníkovom systéme a tu máte možnosť vidieť, takisto kto z vás videl to video, aj tam boli takéto, táto nákladná doprava s týmto kontajnerovým systémom. Čiže túto fantázii sa naozaj medze nekladú. A ďalšia výhoda tejto technológie tkvie v tom, čo zaujala aj tých arabských priateľov, že nie je potrebné vybudovať inžinierské siete. Všetky káble, všetky prenosové sústavy, IT káble a tak ďalej budú zabudované do kolajníc, čiže naozaj sa táto technológia bude môcť budovať všade tam, kde sa nemôže budovať asfaltová cesta, kde sa nemôžu budovať železnice, lebo tam nie je elektrina, kde je bez podmienkov potrebná tá inžinierská sieť. Táto naša technológia spoločnosti Skyway sa bude budovať aj na tých miestach, kde proste naozaj iné možnosti ani nie sú. Dokonca ustabilizovanie napríklad toho piesku v púšti, to zdôrazňovali aj tí kolegovia alebo tí priatelia, s ktorými sme jednali v Aténach na tom samite, že problém na púšti je ten, že viete, keď je púštna búrka, tak sa vytvoria kopce. Príde ďalšia púštna búrka, tam, kde bol kopec, už ten kopec nie je, ale je úplne inde. Čiže preto sa nemôžu napríklad na Sahári alebo niekde vo vnútri tých púští budovať nejaká cesta, aj keby sa dala, tá by bola počas jednej púštnej búrky zaviatá, nikto by tú cestu nenašiel. No a práve tým, že v Bielorusku sa bude vyrábať, dokonca už sa vyrába tá špeciálna rašelina, ktorá bude slúžiť aj na zúrodnenie takýchto častí v púšti,
a na ustabilizovanie tých pieskových dún. Čiže aj kvôli tomu táto technológia bude mať uplatnenie na takýchto miestach. To, že tento projekt dostal pomenovanie ako projekt alebo technológia priateľská k životnému prostrediu, dôkazom toho je aj táto fotografia, že naozaj tento dopravný systém sa môže budovať, kde len chceme. Môže sa budovať v korytách rieky, cez jazero, môže prechádzať cez vrchy, cez kopce a tak ďalej. S jedným dôležitým momentom, že nie je potrebné vykľučovať stromy, nie je potrebné, neviem, previesť tok rieky a tak ďalej. Čiže toto je veľmi veľká výhoda tejto dopravnej technológie. No a samozrejme, k dopravnej technológii patrí infraštruktúra, ako sú stanice, a tieto sa budú budovať samozrejme v rôznych štýloch, aj napríklad aj podľa kultúry tej ktorej krajiny alebo toho ktorého národa. Čiže variabilnosť tých staníc je naozaj veľmi, veľmi vysoká, niekoľko desiatok možností, aký štýl, proste akú architektúru použiť na vybudovanie tých jednotlivých staníc. Táto stanica napríklad je naplánovaná pre Abu Dhabi. Tento slajd, keď som im ukázal, tak hneď vedeli, this is Abu Dhabi. Všetci Arabi vedia, kde sa nachádza tá budova, ktorá je tam vidieť. Čiže vidíte variabilnosť tých staníc. Aké sú výhody? No výhodách tiež by sa dalo hovoriť veľmi veľa. Ja som už spomínal, že je to jediná prvá technológia, ktorá neznečistuje životné prostredie. Je poháňaná elektrickým prúdom. Tú elektriku si tá technológia sama vyrobí formou motokolesa. Toto motokoleso bolo aj na výstave v Berlíne a naozaj z tých odborníkov, z tých inžinierov a technikov, ktorí navštívili stánok, každý si to motokoleso fotil, lebo zatiaľ také niečo v takomto veľkom merítku, ako sa bude využívať pri tejto technológii, samozrejme nikde na svete nie je. Druhá možnosť pohonu, solárna energia. No a potom, samozrejme, že medzi mestami sa bude môcť tento systém prepnúť na spalovací režim, kde bude spalovať ekologické palivo v množstve cca 1 liter na 100 km jednou cestujúcej. Tých výhod je nespočetné množstvo. Nevznikajú nové opotrebované pneumatiky. Nie sú potrebné asfaltové koberce. Ako som už hovoril, nie je potrebné dopredu budovať inžinierské siete, odviesť úrodnú zem. Nie sú ohrozené toky spodných vôd. Nízka spotreba paliva, to som už hovoril. Nie je potrebné budovať nejaké valy, ktoré sa robia, keď sa buduje železnica. Žiadne výfukové plyny, žiadna sol na rozmrazovanie ciest alebo kolajníc. Samozrejme, aj veľkou výhodou je, že tieto dopravné systémy sú budované, ako som už hovoril, vo výške, na tej druhej úrovni, tak nekladie sa nejaká prekážka k migrovaniu zvierat. No a samozrejme pod týmito systémami sa normálne môžu obrábať zem, môže sa pásť dobytok. Čiže naozaj tých výhod je veľmi, veľmi veľa. Nie je potrebné zabudnúť aj na humánny aspekt tejto technológie. A podľa najnovších štatistík ročne zomiera vo svete v dôsledku dopravných nehôd viac ako 1,5 milióna osôb. Ďalších 20 miliónov má trvalé následky. Práve toto ma prekvapilo aj na tej výstave, lebo tam sa zúčastnili spoločnosti, myslím, tam bolo 2400 vystavovateľov a možno nepoviem celkom presné číslo, ale tá výstava má rozlohu, ten areál 120 hektárov. Čiže to nebolo možné prejsť všetko. Ale čo ma prekvapilo, aj čo nám hovoril pán Baburín, ktorý sa zúčastnil toho otváracieho ceremoniálu na začiatku, kde mali príhovory rôzni čelní predstavitelia, ministri doprav, boli tam zúčastnení rôzni bankári, vládne delegácie, špecialisti, odborníci na dopravné technológie. Nikto ani len jedným slovom nespomenul
že do budúcnosti, ako tie dopravné systémy chcú riešiť napríklad, aby umieralo menej ľudí. Aká technológia by bola najlepšia, ako ju využiť tú technológiu, aby bolo menšie znečisťovanie životného prostredia. Akú technológiu používať, aby sa znížilo spotreba energií, zdrojov, ropy a tak ďalej. O tomto nikto nehovorí. A napríklad minister dopravy Kanady povedal, že ich cieľom do 2 rokov zaviesť do vlakových súprav bezplatnej Wi-Fi. No, tak super, to dobrý cieľ, že? Ale asi nedostačujúci. Čiže naozaj títo odborníci, aj keď sa považujú za odborníkov, naozaj nemajú premyslené, nemajú riešenie na ten chaos, ktorý všade vo svete vládne. Ja som asi tento týždeň videl nakrátko nejaké zábery v televízii, myslím, to bolo z Číny, že normálne zatvorili školy, že je 80-krát prekročené znečistenie ovzdušia v tom meste, neviem, či to bolo v Pekingu, ale toto čaká každé väčšie mesto do 10 rokov. Urobila sa štúdia a napríklad spoločnosť Mercedes-Benz začala vyrábať bezpilotné autá. To znamená, že autá, ktoré sa naprogramujú, budú fungovať napríklad ako taxiky, človek si zavolá, to auto sa pristaví presne na tú adresu, klient do toho auta vstúpi, ten pasažier auto odvezie na letisko bez šoféra. Pýtali sa šéf konštruktéra, že však sa môže stať na ceste, že to auto bude práve prechádzať v tej chvíli, keď bude pred ním nejaká nehoda, že bude poľadovica, že proste sa niečo stane. Jednoducho ten šéf konštruktér odpovedal, že tie autá sú naprogramované tak, respektíve budú naprogramované tak, že v každej situácii budú chrániť toho pasažiera, ktorý ho vezú. A potom dostal ten šéf konštruktér druhú otázku. Čo keď na vozovku vstúpi vaše dieťa? Na to už odpoveď nemal. Čiže jednoznačne, pokiaľ aj v budúcnosti budú sa dopravné systémy, budú sa autá pohybovať na tej úrovni, kde sa pohybujeme my ľudia, nikdy sa nezabrání mŕtvým, nikdy sa nezabrání nehodám a môžu to byť hociaké automatizované systémy, hociaké robotické autá, tá nepredvídaná situácia za každým príde. Čiže preto aj pán Junický povedal, že je čas, aby sa toto zmenilo. Tak, ako bola prvá revolúcia v automobilovom priemysle, keď Ford začal vyrábať masovo auta. Samozrejme, tých prvotných začiatkov tie auta mali nízku rýchlosť, stačilo zatrúbiť a ľudia odskočili. V prvotných začiatkoch neboli mŕtví ohľadne dopravných nehôd. Dokonca ani dopravné predpisy neboli. Ako sa zvyšovala rýchlosť, množstvo pribúdali proste aj nehody, pribúdali aj mŕtvi. A pán Junický povedal, že teraz je práve čas na druhú revolúciu dopravných technológiách, kde sa oddelí tá technológia dopravných systémov od tej časti, alebo z toho priestoru, kde sa pohybujú ľudia. Myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité pochopiť, lebo aj podľa tých výskumov, ktoré sa robili v 50 najväčších mestách vo svete, tí odborníci nenašli riešenie také pre nejaký dopravný systém, ktorý bude na povrchu zeme, kde tí obyvatelia tých veľkých miest budú čím ďalej tým viac obmedzení. Lebo počet aut samozrejme bude každým rokom narastať. Čiže aj tento aspekt je potrebné brať do úvahy, nakoľko podľa analýzy a výskumu v porovnaní s inými dopravnými systémami táto technológia napríklad 10 000-krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava a 3 000-krát bezpečnejšia v porovnaní s leteckou dopravou. No spoločnosť Skyway má ambíciu do 10 rokov dosiahnuť 50%
dopravných systémoch, tak si predstavte, koľko ľudských životov sa touto technológiou ušetrí. Samozrejme je vhodné hovoriť, už keď som začal hovoriť o tom arabskom svete aj o jednotlivých adresných projektoch, napríklad ako projekt Liniové mestečko v Abu Dhabi. Ja vám ho tu ukážem, aby ste vedeli, o čo sa jedná. Tu vidíte vľavo ten ostrov, ktorý je pripravený na implementáciu tejto technológie. No a tuto vpravo vidíte už plnej pernomencii. O tomto som hovoril, že zúrodňovanie toho, tej púšte, toho piesku, ktorý je tam, táto technológia prinesie naozaj revolúciu v dopravných systémoch. No a tu máte možnosť vidieť také kruhy po obvode tohto ostrova s takými paličkami. Tie kruhy sú takéto ekobudovy, ktoré sa budujú so špeciálnou technológiou, ktoré sú kotvené priamo na mori. A to má spoločnosť Skyway patent. No a medzi týmito budovami sa budú tí pasažieri, tí cestujúci prevážať z jednej budovy do druhej po kolajniciach. Ešte raz dôrazne, toto nie sú lana, toto sú tuto kolajnice. No ako budú vyzerať stanice vnútri takýchto budov, to máte možnosť vidieť tu. Napríklad prídete z jedného smeru na dolnú stanicu, schodmi idete na hornú stanicu, tu prestúpite a môžete cestovať na iným smerom. Čiže vrátim sa k tomuto inému mestečku. Práve z toho hľadiska, že sa môžu budovať, ako som už hovoril, na púšti, môžu sa budovať na zavodnených miestach, na neprístupných miestach, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori, ako som pred chvíľou hovoril, je veľmi výhodné budovať tieto mestečka, lebo samozrejme, tie som spomínal, že majú celkom iné náklady na výstavbu. Táto technológia nevyžaduje také vysoké investície ako iné dopravné technológie. Je tam veľmi nízka energetická náročnosť, nízke dopravné náklady, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia, vysoká rýchlosť. Spoločnosť venuje veľmi veľa času na kreovanie najvyššej úrovne bezpečnosti. Čiže dokonca spojenie, ako som už hovoril, s tou výrobou toho humusu, tu dochádza aj tomu agro pohľadu, že obnovovanie úrodnej pôdy. Veľmi dôležité je, že táto technológia nemá negatívny vplyv na ľudský organizmus. No a dobrá správa aj pri investorov, že tieto projekty sú spracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Takže naozaj veľmi rýchla návratnosť vložených investícií. Tu máme druhý projekt, ktorý sa bude realizovať v Petrohrade. Je to projekt technológie spoločnosti Skyway, ktorá bude dopravovať pasažierov cestujúcich z letiska Pulkovo na zastávku metra. Kde mám ten? Aha, tu je. Tuto máte možnosť vidieť vstup do metra. No a niekedy dostávam otázky, že ako je vyriešené, ako sú vyriešené zákruty. Tu máte, prosím vás pekne, zákrutu vyriešenú. Vidíte, že tie zákruty sú riešené, takže ten 90 stupňový uhol, ktorý tu máte možnosť, je spojený so stanicou. Samozrejme, takýchto projektov je pripravených už momentálne veľa. Ja som mal možnosť vidieť niektoré z týchto projektov, a môžem zodpovedne povedať, že pre veľa veľkých miest v Ruskej federácii už tieto projekty sú na papieri pripravené, čaká sa na certifikáciu. A budúci rok naozaj budeme svedkami toho, že táto technológia sa začne šíriť po všetkých kontinentoch. Tu môžete vidieť doklad Ministerstva dopravy Ruskej federácii, v ktorom je to myslím, z februára 2016, tu máte možnosť vidieť, kde uznáva túto technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu, doporúčila túto technológiu na otestovanie, respektíve na certifikačný proces a potom po úspešnom certifikačnom procese
odporúčila na implementovanie do dopravných systémov Ruskej federácie. Veľmi veľký význam, veľmi veľký úspech dosiahla spoločnosť aj s tým, že táto technológia sa uznala aj medzinárodne. Tu máte možnosť vidieť pána Roda Hooka, ktorý pochádza z Austrálie, z mestečka Adelaide, to je na juhu južnej časti Austrálie, bývalý ministrom dopravy Austrálie spolu s pánom Junickým, kde tu na nasledujúcom slajde aj pri podpise zmluvy, nakoľko založením dcérskej spoločnosti v Austrálii dostala spoločnosť samozrejme aj tú váhu medzinárodnú, medzinárodného uznania a pán Rod Hook sa stal generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Transport Austrália. Niekoľkokrát už navštívil Ekotechnopark, navštívil Minsk a je to dôležité z hľadiska toho, že práve v meste Adelaide, odkiaľ on pochádza, bude budúci rok spustený prvý adresný projekt Austrálii a bude to projekt vybudovať tento dopravný systém, tu máte možnosť vidieť, z Univerzity Flinders, ktorú navštevuje viac ako 25 tisíc študentov k železničnej stanici. No a samozrejme sú tam, a v tej Austrálii sa pracuje na viacerých projektov. Pán Rod Hook rokoval aj rokuje momentálne s tými veľkými ťažobnými spoločnosťami, ktoré ťažia nerastné suroviny na povrchových baniach Austrálii a transportom týchto nerastných surovín ako kaolínu a ďalších vo veľkej miere veľmi, veľmi znečisťujú životné prostredie, nakoľko tam sa tieto nerastné suroviny transportujú takým spôsobom, že predstavte si nejakú Tatrovku a za tou Tatrovkou 5 návesov. Čiže takéto súpravy tam chodia a viete si predstaviť, ako v stave sú tie asfaltové cesty, po ktorých tieto ťažkotonážne vozidlá dennodenne prepravujú tieto nerastné suroviny. Na pán Rod Hook robí veľmi veľmi veľkú záslužnú prácu. Ako náhle sa zoznámil s projektom, ako náhle sa zoznámil s cieľami firmy a sa stretol prvýkrát s pánom Junickým, v lani, myslím, to bolo v júni, rozbehol veľkú takú informačnú kampaň v Austrálii a naozaj v Austrálii vychádzajú každý týždeň nové správy o tejto technológii. Pán Rod Hook je pozývaný do televízie, do rozhlasu, ako napríklad televízny kanál 7 News, 9 News, rádiová stanica ABC Adelaide, Austrálii a tak ďalej. No, ako som už spomínal, že 27. 28. novembra je prvýkrát daný tento dopravný systém do pohybu, čiže sa naštartuje a prvýkrát v reálnej veľkosti ten Unibus a Unibike sa budú pohybovať v ekotechnoparku, tak samozrejme aj pán Rod Hook bude prítomný, bude tam mať prezentáciu pri tejto demonstrácii. No a tá demonstrácia bude trvať od 28. novembra až po 5. december, čiže týchto necelých dvoch týždňoch alebo v jednom týždni chcú predstaviť túto technológiu naozaj veľmi vážnym investorom, delegáciám, vládnym delegáciám, rôznym ministrom, rôznym biznismenom a tak ďalej. No a samozrejme od toho bude závisieť aj ten ďalší priebeh, ako tá spoločnosť bude pokračovať ďalej v budúcom roku. Tu sú rôzne správy aj z Ruskej federácie, rôzne časopisy, rôzne noviny. Ja som pozeral na internete, viacero článkov vyšlo aj odborných časopisov tu v Európe po tej výstave Inotrans. Venovala sa tomu odborná verejnosť naozaj. Tí novinári písali o tejto technológii ako technológii budúcnosti. Dostávame sa k ekotechnoparku. Tento ekotechnopark, ja som už spomínal, že bude dobudovaný, respektíve ten certifikačný, celý ten proces, ten testovací proces sa začína už
ako som hovoril, koncom tohto mesiaca. A práve v tomto ekotechnoparku, ktorý sa buduje v Bielorusku, 66 km od Minska, pri mestečku Marina Gorka, sa budú certifikovať všetky 4 dopravné systémy. Tuto vpravo máte možnosť vidieť tú vysokorýchlostnú technológiu, ten vysokorýchlostný dopravný systém, kde pre budúceho roka bude dobudovaná táto trasa až na 16 km a tu sa bude testovať tá rýchlosť 500 km za hodinu. Na tú v strede máte možnosť vidieť ten mestský dopravný systém, tu sa súčasne bude testovať alebo certifikovať aj ten aj Unibike, ten závesný, ten ľahký dopravný systém. No a tu vľavo tá tržatá osmička predstavuje cargo systém, čiže nákladnú dopravu. Rozloha tohto ekotechnoparku je 35,9 hektára, čiže 36 hektárov. No, asi si viete predstaviť, že ocertifikovať a dať na schválenie takúto technológiu, to nie je maličkosť. To nie je ako certifikovať napríklad vysavač. Všetkde, ja neviem, nejaké miestnosti, príde tá certifikačná komisia, má nejaké parametre od toho predstavujúceho, ktorý, ten vynálezca, alebo ten budúci výrobca toho vysavača. A pokiaľ sa otestuje ten vysavač, či sa otestuje hľúk, ja neviem, koľko sajraj tu prejde cez ten 8-stupňový geniálny filtrovací systém, koľko papa elektrínu a ešte rôzne parametre. Pokiaľ to sedí s deklarovanými parametrami, tak ten vysavač dostane C certifikát, môže sa vyrábať, môže sa predávať. Ale skúste len tako certifikovať nový inovatívny dopravný systém, ktorý ešte nikde na svete nefunguje. To nie je taká ľahká vec a potrebuje to naozaj veľa prípravy. Tento ekotechnopark sa buduje od vedľajšieho roku, od júna, a sme práve pri konci, pri dokončení, no a samozrejme na dokončenie a vybudovanie tohto ekotechnoparku rozdiel 36 hektárov je potrebné celkom slušný balík peňazí, nakoľko tá cena je zhruba 300 miliónov dolárov. Na pán Junický pred rokmi, ešte v roku 2009, mal postavený testovací poligón, kde chcel certifikovať tie dopravné systémy. Ten testovací poligón bol postavený v mestečku Ezera pri Moskve. No a stala sa jedna vec, že po zasadnutí špeciálnej komisie ministerstva dopravy, kde bol prítomný aj tedajší prezident Ruskej federácie, pán Medvediev, ktorý aj prislúbil štátnu podporu tomuto projektu, len stala sa jedna vec, že do týždňa po skončení tejto konferencie niekto ten poligón rozpadil a odviezol. Čiže pán Jurický ostal bez možnosti ďalej testovať túto technológiu a vtedy sa rozhodovalo, že kde sa postaví takýto druhý ekotechnopark alebo druhý testovací poligón. No a voľba padla na Bielorusko, nakoľko veľmi ľahko sa získal tento 36 hektárový pozemok a vieme, že v Bielorusku nemajú vplyv nadnárodné spoločnosti, ktoré sa zaoberajú vývojom a výrobou dopravných technológií. A potom prišla druhý taký úder, keď spoločnosť Skyway rokovala s rôznymi predstaviteľmi bankových domov, rôznymi oligarchami, rôznymi finančníkmi, finančnými fondami, aby vyfinancovali výstavbu tohto ekotechnoparku. Záujemcov by bolo bývalo aj veľa, bolo viacero záujemcov, ktorí boli ochotní tam dať peniaze, ale tá cena, za ktorú to boli ochotní urobiť, bola veľmi vysoká. Väčšina týchto záujemcov chcela byť aj majoritnými vlastníkmi tej technológie spoločnosti Skyway. No a pán Junický, ktorý povedal, že to asi nepôjde, nakoľko on je otcom myšlienky, on vyvinul túto technológiu a nedopustí, aby sa v budúcnosti nejakým spôsobom o tejto technológii rozhodoval niekto iný. Takže v roku 2013, nakoľko od roku 2009 sa viedli tieto rokovania, sa rozhodlo, že celý ekotechnopark sa postaví formou crowd investmentu.
Je to forma investícií, ktorá sa bežne používa vo svete pri startupových spoločnosti. To sú spoločnosti, ktoré jedným dýchom, by som povedal, aj vyvíjajú technológiu, aj budujú tú spoločnosť. No a postupnými krokmi hodnotu tej technológie predávajú do rúk tí, ktorí pomôžu pri budovaní v tomto prípade tohto ekotechnoparku. No a takýmto spôsobom napríklad sa vystaval kanál pod La Manche, ktorý spája Európu s Anglickom. Ja keď som bol pred dvoma týždňami v Rige, napríklad v Rige sa postavila socha slobody, nemyslím tá s tým štetcom, alebo čo to má v ruke, ten oheň, ale v Rige je vysoká socha, ktorá oddeluje staré mesto od nového mesta, tiež sa postavila formou takéhoto crowd investmentu, čiže drobných investície tých miestnych obyvateľov, ktorí potom dostali podiely mesta, čiže vlastnia kúsok toho monumentu, ktorý sa tam potom z ich príspevkov postavil. Takýmto spôsobom tiež pán Junický dal možnosť v širokej verejnosti sa zúčastniť tohto projektu. Samozrejme, že v tom roku 2013-14 sa táto možnosť dala občanom Ruskej federácie. Postupne sa to rozširovalo. Ja som na úvod hovoril, že tento projekt momentálne podporujú klienti, tí mikro, malí investori zo 118 krajín z celého sveta. No, aby to takto mohlo všetko prejsť, aby spoločnosť naozaj nemusela brať úvery, požičky, lebo to je najväčšia hrozba pre startupové spoločnosti, že nezvládzu alebo nezvládnú tú prípravnú fázu prechodu spoločnosti na burzu, či už samozrejme aj spôsobom toho, že aj tá konkurencia proste prispieva do týchto ťažkostí. No a potom aj hlavne z toho dôvodu, že schýbajú financie po takéto startupové spoločnosti. Samozrejme, tá situácia pred dvoma, troma rokmi bola úplne odlišná. Vtedy sa hovorilo, že raz budeme mať vyvinutú technológiu, raz ju predstavíme na nejakej výstave, raz budeme budovať aj ekotechnopark a to bude ako taká výkladná skriňa spoločnosti. Raz zahájime aj certifikačný proces. Teraz sa to všetko deje. Na výstave sme boli, spoločnosť predstavila funkčné modely, technológiu máme závod, zmluvný závod v Minsku, kde sa robia konštrukcie, kde sa zvárajú, proste toto je urobené. Začíname ukončovať práce na výstavbe ekotechnoparku, no a ideme do certifikačného procesu. A teraz sa prihlasujú, hlásia sa už aj veľkí investori. To je veľmi dôležitá vec, lebo každý veľký investor je ochotný investovať, keď je nejaký projekt menej rizikový. Každý startupový projekt je rizikový. Nikdy tá spoločnosť nesie istá, či bude mať dostatok zdrojov, dostatok kvalifikovaných pracovníkov, inžinierov, technológov, konštruktérov a tak ďalej. To nikdy si nie je istá. Či sa podarí naozaj dotiahnuť tak tú spoločnosť, aby išla potom na IPO a kotovala akcie na burzu. Preto spoločnosť ponúka teraz podiely spoločnosti, to sú také, by som povedal, preddavky na tie reálne akcie, ktoré bude mať spoločnosť z našich týchto podielov, keď už bude kotovať tieto podiely na burze. Čiže my v tejto fáze pomôžeme spoločnosti. Každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu 1 dolár. A teraz si predstavte, že sa hlásia veľký investor. A spoločnosť už v tejto fáze, kde naozaj už prekonala tie rizika, pri ktorých veľa startupových spoločností skrachuje. Už spoločnosť Skyway tieto rizika prekonala.
Samozrejme, nejaké riziko stále tam je. Nikdy nemôžeme hovoriť o tom, že všetko je 100% super a tak to pôjde. Ale to, že bolo naplánované 15 etáp rozvoja implementácie tejto technológie a že práve sme v momente, teraz prednedávnom, začiatkom mesiaca sme prešli na 8. etapu a dovtedy, doteraz, čo bolo deklarované, všetko sa splnilo. Prečo by sa nemalo splniť aj to, čo je naplánované na 9., 10. až 15. etapu. 15. etapa rozvoja vývoja má byť ukončená v decembri 2017, budúci rok. S tým, že potom, keď proste už začnú adresné projekty, spoločnosť prejde, bude kotovať svoje podiely na burze. A vtedy budeme vidieť, že aká je kapitalizácia. Samozrejme, teraz sú rôzne možnosti. Tie podiely spoločnosti, ako som hovoril, každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár, sú zostavené do rôznych programov. Podľa toho, kto akú má možnosť, môže si dať svoju investíciu, dostáva certifikát, odsúhlasuje investičné memorandum, kde je samozrejme doslova napísaná tá nominálna hodnota, sú tam napísané rôzne istoty, záruky spoločnosti, ktoré dáva svojim klientom, svojim investorom. Tým jednotlivým programom, napríklad tu je program InnoTrans, ktorý bol zostavený práve na počas tej výstavy, pri investovaní prvých 1 000 dolárov ten klient dostáva 235 tisíc podielov, pri investícii druhej tisícky už dostáva 270 tisíc podielov, pri tretej tisícke 290 tisíc podielov a pri štvrtej tisícke, hovorí staré v dolároch, dostáva 300 tisíc podielov, spolu je to 600 tisíc za 4 tisíc dolárov, čo keď si prepočítate a porovnáte tú nákupnú hodnotu s nominálnou hodnotou, tak to vám to vychádza zhruba 200 až 220 krát nižšia cena týchto podielov, ako je nominálna hodnota. A to podľa mňa nie je zlý obchod. Samozrejme, tých možností je viac, sú jednorázové možnosti, investovať jednorázovo pre tých klientov, napríklad podnikateľov, ktorí si chcú diverzifikovať peniaze, ktoré majú našetrené alebo ktoré majú k dispozícii. Je možnosť jednorázovo investovať 5 000 dolárov s diskontom 280. Skúste len tak rýchlo si doma vydeliť jedna, tá nominálna hodnota deleno 280 a vyjde vám cena jedného podielu, myslím, bude okolo 0,0035, že 35 stotín dolára za jeden podiel. Samozrejme, sú tu rôzne možnosti, rôznymi počtami týchto podielov. V tomto prípade pri jednorazovej investície 5 000 dolár je to 1 400 000 podielov. Nominálnej hodnote 1 milión 400 tisíc dolárov. Samozrejme, bude závisieť od toho, ako sa budúci rok tá situácia vyvinie, ale aj podľa slov pána Junického, ktorom máme tú istotu, že všetko pôjde tak, ako má ísť, keď nám hovoril o tom, že kotovať tieto podiely na burze sa budú vtedy, keď tá reálna hodnota sa približí k tej nominálnej hodnote. A to má byť koncom budúceho roka, respektíve začiatkom roku 2018. Ďalšie možnosti investície 10 000 dolárov s diskontom 1:325. Ten klient je majiteľom 3 miliónov 250 tisíc podielov. Samozrejme sú to aj vyššie možnosti 25 000 dolárov, 50 000 dolárov a samozrejme aj tie diskonty sú vyššie. Počty tých podielov sú samozrejme vyššie. Je možnosť si zabezpečiť podiely aj pre naše deti alebo vnukov ako štart do toho reálneho života, lebo v 18 rokoch toho dieťaťa tieto podiely
sa môžu prepísať na to dieťa. Napríklad pri 9-mesačnej splátke po $65 mesačne to dieťa získava spolu 135 tisíc 35 podielov spoločnosti, čiže v nominálnej hodnote 135 tisíc 35 dolárov. Alebo tento program študent na 9 mesiacov splátka po $150 a samozrejme ten mladý človek, keď dosiahne 18 rokov, rodičia mu venujú normálne notárskou zápisnicou na základe notárskej zápisnice spoločnosť prevedie tento počet podielov tomu dospelému študentovi. Ako som hovoril, tých možností je veľmi veľa. Samozrejme, pán Junický vie o tom, aká je situácia hlavne v Rusku. Že tí ľudia nie sú tam. Veľa ľudí nie je majetných. Nemajú ušetrené peniaze. No a samozrejme, tam veľa ľudí veľmi majetných. To je zase iná stránka. Tak sú možnosti napríklad na 10 mesiacov investovať po $25 mesačne a ten klient dostáva po zaplatení celého splátkového kalendára, ako som hovoril, na 10 mesiacov 35 250 podielov v tejto istej nominálnej hodnote doláru. Alebo $50 program na 8 mesiacov, čiže spolu ten klient zaplatí $400 a získava 81 400 podielov spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding. Alebo $100 balík. Z týchto splátkových programov taký najviac predávaný tento $200 na 9 mesiacov. To znamená, že ten klient, ktorý začne tento splátkový program, spolu zaplatí $1800 a za to dostáva 549 tisíc podielov nominálnej hodnote $540 000. Sú tu možnosti aj pre spolupracovníkov, ktorí sú aktívni spolupracovníci, nákup jednorázových splátkových programov z bonusových účtov, čiže tých možností je naozaj veľa. Aké sú výhody a istoty? Samozrejme, že nákup týchto podielov je na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiely spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. To máte aj v zmluve, máte to na certifikáte. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov týchto podielov, ktorý vedie Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy, to si môžete prečítať, tú zmluvu, máme ju aj v slovenčine, spoločnosť prehlasuje garantuje, že je pravoplatným vlastníkom realizovaných podielov, ktoré sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, nie sú vymáhané súdnou cestou, nie sú predmetom nejakého záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. No vlastnícke právo prechádza do spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Na klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované za platby. To znamená, že nie sú ešte za tieto klientové peniaze nakúpené podiely spoločnosti. Samozrejme, tých výhod, istôt je viacej. Tá zmluva má myslím 34 strán, kde sa začína s vysvetľovaním každého jednotlivého pojme, tá štruktúra spoločnosti. A naozaj, ako som hovoril, máme tú zmluvu k dispozícii aj v slovenčine. Na tie otázky potom budem odpovedať v závere. Dobre. No, dostávame sa do finále tejto prezentácie, tohto webináru. Ja by som len na margo toho, čo sa teraz deje v spoločnosti, ja som už spomínal, že sme prešli na 8. etapu rozvoja implementácie tejto technológie. A môžeme si byť istí, že keď skončia rokovania toho 5. decembra s týmito veľkými potenciálnymi investormi, štátnymi delegáciami, biznismenmi a rôznymi finančnými skupinami, že sa bude prechádzať na 9. etapu. A dokonca keď som bol v Jurmale na medzinárodnej konferencii európskych lídrov pred 2 týždňami, tam sa spomínalo možno, že dokonca tohto roka sa prejde už na 10. etapu. Takže každým prechodom na
vyššiu etapu sa znižujú diskonty, čiže sa znižuje tá zľava. Teraz, keď spoločnosť prechádzala na 8. etapu, tak sa tie diskonty, tie zľavy znížili zhruba 20 až 25%. Čiže teraz je tá možnosť, keď za veľmi výhodných podmienok ešte môžeme prísť k veľkým počtom podielov spoločnosti. A koľko už po týchto rokovaniach spoločnosť nebude mať nejakú potrebu predávať podiely týmto veľkým investorom za takto výhodných podmienok. Čiže aj kvôli tomu sa budú tieto prechody, tieto etapy urýchlovať. Samozrejme, všetky práce, ktoré sú na túto etapu vyčlenené podľa pána Junického, podľa jeho slov, musia byť dokončené. Napriek tomu sa tie etapy budú urýchlovať. Čiže nebude trvať jedna etapa 3 mesiace, ako bolo pôvodne plánované, ale bude trvať mesiac, mesiac a pol. A aj podiely alebo akcie týchto spoločností, ako je Google, Boeing, Walmart, Microsoft, Apple, Alibaba, bolo výhodné kúpiť v tej startupovej fáze týchto spoločností, tedy keď spoločnosti pripravovali sa na vstup na burzu. Takéto fáze je teraz spoločnosť Skyway. Keď tie podiely sú naozaj centovej hodnoty. Ale čím sa budeme približovať 15. etape, tak sa diskonty budú znižovať a v tej poslednej etape, pokiaľ ešte bude čo napredať. Podľa predbežných odhadov, podľa tých prvých rokovaní s týmito veľkými hráčmi, reálne spoločnosť predpokladá, že v strede budúceho roka uzatvorí možnosť investícií. To znamená, že reálne vznikne vnútorná burza a ten prvý nástrel od tých veľkých investorov, pokiaľ budú si chcú zvýšiť svoje podiely, príde reálna ponuka pre nás, drobných investorov, na odkúpenie našich akcií, našich podielov. Čo to bude znamenať? Či to bude 50 centov, či to bude 10 centov, či to bude 30 centov, či 80 centov? To zatiaľ je ťažko odhadnúť, ale v každom prípade nám bude daná možnosť na likviditu. Druhý moment. V budúci rok sa začnú budovať adresné projekty. My, ktorí máme u svoje podieli, so svojimi podielmi budeme môcť vstúpiť do týchto adresných projektov. Napríklad, keď niekto má dostatok podielov, si povie, že ja vložím do projektu Adelaide alebo do projektu Flinders 5 miliónov mojich podielov. Za pol roka sa ten projekt ukončí, postaví sa a okamžite ten projekt bude zarábať, lebo spoločnosť nemusí splácať žiadne úvery, žiadne pôžičky. Čiže takto si budeme môcť diverzifikovať a nie ešte raz vkladať nejaké hotovosti do týchto adresných projektov. Keď mám dostatok podielov spoločnosti, tak si čas nechám na vyplácanie dividend. Potom ako spoločnosť pôjde na burzu. A keď bude spoločnosť dostatočne silná, vyjdú naozaj tie predpoklady, tie plány na budúci rok, tak odštartuje vykúpenie svojich podielov od svojich investorov v nominálnej hodnote. To je potrebné si uvedomiť, že úspešnosť týchto spoločností, ktoré tu máte možnosť vidieť, je hlavne z dvoch dôvodov. Každá z týchto spoločností priviedla pre svet niečo úplne nové. Nový systém, nový výrobok, nový spôsob nakupovania a tak ďalej. A druhá vec ohľadne úspešnosti, že ľudia to akceptovali, využívajú. Keby sme nevyužívali Google, tak hodnota akcií Google určite by dosiahla $780. Ale kedy bolo dobré kúpiť si tie akcie Google? Teraz? Alebo na začiatku, dokonca predtým, ako Google išiel so svojimi podielmi na burzu, v tej startupovej fáze, určite vtedy.
Otázka je, kto o tom vedel. Ale teraz o spoločnosti Skyway vieme. Aj pán, podľa slov pána Junického, spoločnosť má väčší potenciál do budúcna ako hoci ktorá z týchto spoločností. To sa do budúcna 1 triliónový obchod. Čiže teraz je ten čas, keď je potrebné si zabezpečiť naozaj dostatočný počet podielov spoločnosti. Keď si chcete zmeniť svoj život, tak si ho, tak teraz máte príležitosť, nielen váš, vašich detí, vašich vnúkov. Aby sme všetci mali možnosť do budúcna žiť v takýchto mestečkách. Tento obrázok je práve z toho projektu v Abu Dhabi. Kde budú autá, kde bude veľa zelenie, kde bude čisté ovzdušie, kde budú čisté potraviny, ktoré sa budú pestovať, vyrábať v takýchto mestečkách. Takže toto bol posledný slajd mojej prezentácie. Dúfam, že ste väčšinu vecí pochopili. Ja vám ďakujem za vašu prítomnosť, za vašu pozornosť. Takáto prezentácia, takýto webinár bude opäť vo štvrtok, podotýkam o 20. hodine nášho času, stredoeurópskeho, zimného. Teraz sa vrátim tým otázkám, ktoré tu vidím. Akým spôsobom chce spoločnosť vykupovať pozemky pod dráhami? Toto býva najvyšší problém pri výstavbe v štátnom záujme. A pán Pavol, dobrá otázka. Samozrejme, nakoľko ten pilierový systém, ktorý drží tie dráhy, tie kolejnice, potrebuje meter krát meter buď zobrať do prenájmu, nič viac. Čiže tu ako hromadné vykupovanie pozemkov nepripadá do úvahy. Čiže tu sa viacej bude jedna z tých majiteľmi tých pozemkov skôr o prenájme, lebo tej okolitej časti pozemku sa ani táto technológia nebude týkať, len práve tam toho meter krát meter, kde sa ten pilier zabuduje do toho podlažia. Toto býva, áno, dobrý večer. Aké ochranné pásma budú okolo týchto dráh? Samozrejme, že ako som spomínal, viac o tom hovorím na tých technických webinároch, ktoré sú v nedeľu. Tá strunová technológia sa netýka len toho, že sú tie struny natiahnuté, napnuté v tých kolajniciach a tým pádom sa eliminuje rozťažnosť tých kolajnic a zvyšuje sa ohromným spôsobom nosnosť tých kolajnic až do 1000 tón v niektorých prípadoch. Ale tá druhá možnosť využitia tej strunovej technológie je práve ten ochranný faktor, aktívny ochranný faktor. Pri dôležitých dráhach, pri dôležitých staniciach a tak ďalej, ktoré budú niekde medzi mestami vybudované ako prestupové, tak sa uvažuje, a to je tiež technológia, strunová technológia, vybudovať ochranné oplotenie z týchto strún, ktoré sú o priemere nejakých 6 mm. A takáto jedna struna, keď sa napne do určitého pnutia, tak zadrží teleso hmotnosti 3 až 5 tón. A keď sa vybuduje takýto plot s touto strunovou technológiou, tak zadrží teleso hmotnosti, aký má tank. A samozrejme rôzne senzory, infračervené žiarenie a tak ďalej. Čiže napríklad skenovanie obličají prístupe na stanice. Čiže tá aktívna aj pasívna bezpečnosť cestujúcich je ošetrená na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Ešte tu je otázka. Jaké sú systémy pro handicapované ľudí, vozíčka a tak ďalej? Pani Dagmar, tiež veľmi dobrá otázka. Samozrejme, tak ako napríklad sme jednali na Slovensku s jedným pánom arcibiskupom, kde bola aj takáto požiadavka, že áno, mohla by sa vybudovať takáto dráha na cirkevných pozemkoch, ale mali tiež tú podmienku, že aby sa mohli prepravovať aj handicapované deti alebo proste ľudia na vozíčkoch. Ja si myslím, že toto je najmenej. Spoločnosť s tým samozrejme počíta,
Hovoril o tom aj pán Junický, takže ako nevidím v tom z mojho hľadiska určite aj z hľadiska spoločnosti Skyway absolútne žiadny problém. Takisto ako na iných staniciach, tu to bude bezbariérový výstup. Napríklad tie 14-miestné unibusy majú také miesta na sedenie len na koncoch a tam je veľmi veľký priestor v strede toho unibusu, čiže tam takisto ako do autobusov viete dať vozík alebo kočík, takýmto istým spôsobom to bude riešené. Dokonca unibajky budú prispôsobené aj pre handicapovaných alebo postihnutých ľudí. To už neplatí, to je 7. etapa, to neviem, čo je to. Presne, pozor, pán Solár, to už bolo v 7. etape. Čo bolo v 7. etape? To sú systémy pro handicapované vozíčka, ochranné pásma. To sú staré hodnoty. Počtu, ale na to je zase, kde to bolo. Toto bolo. Už sú nové. Prosím, kde môžu ide certifikát na akcie. Certifikát si každý môže nájsť na svojej stránke. Čo som mal staré hodnoty? To som sa aj nevšimol. Nesrandujte. No, ospravedlňujem sa. Samozrejme, na štvrtok prichystám nové hodnoty. Toto bolo už nové, áno. Prosím, kde mohu vidieť certifikát na akcie predvedené zo Svigu? Ako mají u statut převedeno do RS na certifikát, RSV Invest Group je cancel. Pán Karel, spýtajte sa naozaj sponzor, alebo mi napíšte na mail. Moja mailová adresa je skfrso@gmail.com. Vieme potom skfrso@gmail.com zdieľať obrazovku, napríklad cez Skype a tak ďalej, a vieme sa o tom porozprávať. Áno, ja mám tiež takýto problém, back office, pán Pavol. Dobre. Hneď uvidíte moju mailovú adresu. Ako je to s dedením akcií alebo podeli? Normálne ako iný majetok klienta, notárska zápisnica dedickým konaním. Sú to 4 rôzne certifikáty, musím ich teda objednať každý zvlášť. Áno, pokiaľ máte osobitne uzavreté programy, tak každý certifikát máte zvlášť. Uvidíte budúci rok, aká je výhodnosť toho, že máte každý certifikát zvlášť. U akého brokera budem mať založený účet pre moje akcie? Prosím vás, nehovorím ešte o brokeroch. Osobne ja neviem na túto otázku odpovedať. U akého brokera? Neviem. V prípade neúspechu projektu stráca investor svoju investíciu v plnej výške. V prípade neúspechu projektu ja osobne, a myslím, nie som prvý, ktorý nepripúšťa neúspech projektu. Není dôvod na neúspech tohto projektu. Kde bude Brňa praje prezentácia? Pošlem mailom adresu. Pán Solár, kde v Prahe bude verejná prezentácia? Ktorý nemáte o tom prerad, pošlite mi na moju mailovú adresu a ja vám prepošlem tie adresy aj časy. Vy chcete sa konajú živé prezentácie. 10. to znamená štvrtok, bude živá prezentácia v Znojme a v Brne. V Znojme o 3:45, v Znojme v Brne, myslím o 6:30. Adresy vám prepošlem.
Mám otázku k certifikátom. Dokladáme opäť určitý doklad s menom a adresou. Ako to robiť v prípade, ak faktúračný doklad napríklad za plyn je na moje meno s adresou a manželka má tiež totožnú adresu. Aj takto je to v poriadku? Samozrejme. Ja mám tiež manželku zaregistrovanú, máme rovnakú adresu, ale tam sa žiada číslo občianskeho preukazu. Takže to sú iné. Prezentoval ste balíky zo 7. etapy. Áno, som sa zbadal. Ďakujem za upozornenie. Toto máte možnosť vidieť moju gmailovú adresu skfrso@gmail.com. Pozor na nové podmienky nákupu balíčku na splátky. Asi po mesiace po zaplacení uvidíte na webu certifikát. Áno. Čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vaše pripomienky. Ešte raz sa ospravedlňujem, do ktorého som vám ukázal programy a zo 7 etapy. Samozrejme, do štvrtku to všetko napravím. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa.